Ahojte, takže dnes vás vítam pri recenzii na okuliare Protektor od spoločnosti Swissai. Tieto konkrétne, ktoré vidíte, ako sami môžete teda vidieť, sú so žltým vzorníkom. Samozrejme, máme aj variantu s čiernym vzorníkom. Ide o športové ochranné okuliare. Ten dizajn je osvedčený. Firma uvádza, že je to ich bestseller, to znamená, že je to asi najlepšie predávaný model, aký doteraz mali. Čo je na okuliároch celkom príjemné, povedal by som, že celkovo je ten tvar veľmi dobrý, veľmi šikovný. Na vnútornej strane vzorníka máte takúto veľmi mekučkú plochu, je to nejaká pena alebo niečo podobné, čo je vlepené na vnútornej strane rámu. Je to príjemné pri tom, keď ich máte stiahnuté vlastne touto gumičkou, hneď vám ukážem, ako sa tá gumička aj nasadzuje. Ide o odolné okuliare, síce neviem povedať, či by sa dali použiť NERSO, pretože výrobca ich uvádza ako športové, neuvádza teda nejaké technické normy, ako napríklad normy Stanagu, alebo niektoré proti letiacim fragmentom, respektíve akú ochranu poskytujú proti letiacim predmetom. Možno je to trošku škoda, teoreticky by možno použiť NERSO šly, nie som si istý, takže to odprediť určite nechcem. Na druhej strane sú veľmi odolné voči vetru a podobným. Sú veľmi flexibilné, ako môžete vidieť, tie okuliare sa dajú veľmi pekne ohýbať, skutočne toho znesú pomerne dosť, takže aj v prípade, ak budete vykonávať nejaký šport, kde idete trošku rýchlejšie, napríklad lyže alebo nejaké jazdenie na bicykli, na motorke, nemalo by sa s tými okuliarmi nič stať. Ako môžete vidieť, model Protektor vyniká hlavne tým, že má takúto gumičku na zadnej strane, ktorou vlastne tie okuliare fixujete na hlave, vôbec vám nepadnú, ani keby ste sa veľmi snažili. Tá gumička dochádza v balení, je sťahovateľná, má takéto jednoduché dva konce, veľmi jednoduché, povedal by som, že tá konštrukcia asi jednoduchšia ani nemôže byť. Zacvakávajú sa práve do týchto dierok na konci, teda tých straníc, jednoducho zoberiete a zacvaknete jednu stranu. Si odporúčam veľmi dobre pozrieť, ako tá šnúrka ide, aby sa to nepretáčalo, pretože ak to dáte na prvý pokus zle ako ja, tak si práve touto sponkou budete veľmi nepríjemne tlačiť na hlavu, čož budete potom následne opäť rozoberať a preskladávať, takže asi tak. A vsuniete druhú stranu a máte to hotové. Tá šnúročka, respektíve tá gumička je pomerne dobre elastická, je sťahovateľná, čiže ak potrebujete, jednoducho ich stiahnete. A samozrejme, rozťahnuť. Odporúčam ich teda rozťahovať aj pri tom, keď si ich chcete dať dole, pretože napríklad, ako môžete vidieť, ja momentálne veľmi, veľmi ťažko by som si ich dal dole, tá gumička skutočne veľmi dobre drží, takže ja si ju povolím, následne ich veľmi ľahko viem dať dole. Tie okuliare sú fajn, sú vyrobené z polikarbonátu, celé vrátane teda rámu, aj tie vlastne slnečná varianta je veľmi dobrá. Sú veľmi ľahké, skutočne veľmi ľahké, myslím, že tento model vážil nejakých 30 gramov, maximálne 35, to nie je nič strašné. Povedal by som, že je to taká varianta veľmi ľahučkých, jednoduchých, ale praktických funkčných okuliarov na nejaké športové vyžitie. Takže či už pôjdete behať za slnečného dňa, alebo potrebujete trošičku lepšie vidieť jasnejšie v zlom počasí, teda vďaka týmto žltým sklám, myslím, že model Protektor od spoločnosti Swissai je asi to práve pre vás. Takže asi toľko, ja vám ďakujem a teším sa na vás pri ďalších recenziách. Ďakujem.